Takže ahoj, ahoj, ja som Jožko11 a vítam vás pri ďalšom videjku z hry War Thunder. Tožno, ako som slúbil, dnes sa pozrieme na Gripena. Vlastne mal to byť buď Gripen alebo 11A, ale Gripena. Vďaka tomu, že vlastne pridali nové rakety, Fox 3 a to Air Dardery, ktoré sú proste úžasné, hej. Mach 440G, plus proste sú to Fox 3. Takže radosť s nimi je. Pardon za môj hlas, nie som úplne v poriadku na tom, tak sa liečím, ale žijem. Čo je pozitívne, neumírám. Takže dáme si rovno leteckú realistickú pitvu a ukážeme si ich, čo zvládnu, ako zvládnu a teda. Vlastne venujeme tomu možno 1-2 hry. Uvidíme podľa toho, aká bude vzdušný nasazení, nice. Takže nemusíme vzlietať, bude to o to ľahšie. Takže berieme si tie, určite. Planádaž protiletecká, blablabla. To ja až tak neriešim. No ale furt neviem, že či je lepšie akoby odpalovať ich pomocou TVS-ka, respektíve akože hľadať akoby ciele. No takto vlastne mi to nájde tie ciele, ktoré sú aj ďalej než v tomto mojom dosahu, než použijem tento SRCPDV, lenže nie často sa mi stalo, že by som s tým TVS-kom aj niečo trafil. Jednoducho nie je to úplne jednoduché, ale neviem, to mi keď tak môžete napísať vy v komentároch, že či je vôbec, či sa oplatí vôbec ako hrať s tým TVS-kom a teda, lebo ja neviem. Tak, teraz sa oplatí fakt, že nízko, lebo keďže zmenili to, že vlastne od zeme musíte byť už iba 50 metrov, nie 100, aby vás vlastne radarovka netrafila, alebo teda, aby ste mali väčšiu šancu, aby vás netrafila, tak to poviem, takže musíte fakt lietať 50 metrov nad podlahou, no, čo to je? Zemou. Tak, to je to slovo. Tak. Pozrieme sa. Zatiaľ nič. Zatiaľ pohodička. Ale asi by som sa na to TVS-ko vykašľal a použijeme normálny ten SRCPDV HDN. To fakt to si radšej nechám od vás poradiť. Skúsených letcov. Čo by bolo podľa vás lepšie a kadiaľ ja letím. Ježiš, to ja letím moc. To je zlé. Moc zlé. Tak, pôjdeme tadiaľto. F-16 pred nami. A ja sa skúsim pozrieť cez toto. Neviem, ako to funguje, hej, hrám to ako amatér. To nič. To nič. To necháme tak. Vypálená. Už letí. Takže pekne sa zbrzdím radšej. Skúsim takto do hora. Jemnúčko, opatrnúčko. By ma náhodou netrafila. Nice, dobre, pohoda. Fakt teraz už sa treba ten top tier ulietať, je teraz ťažší, oveľa ťažší. Takže treba myslieť aj na zadné vrátka. Jednoducho nie len letieť napriamo a hudri cuc maj núdel. Takže treba ozaj opatrne, ale zase je to, pre niekoho je to väčšie trápenie, pre niekoho väčšia zábava. Vlastne už tam treba aj trošku rozmýšľať. Nie len ako predtým, že vlastne ste radarovky a strieľať, že teraz netrafím. Hej, teraz už fakt treba ako sa myslieť, kam to púšťať, po kom púšťať, koľko a to nemám rád. Hmla, bež preč. Odíď, prosím. Počkej, toto nechcem. Áno, toto chcem. Ale toto sa mi nepáči. Prosím, lietadielko, povedz mi. Tak, TVS-ko. Nice, ako som na tom. Jo, oplietávam ich z boku. Tak, 13 km. Zameraný. A vlastne teraz si ho skúsim odlokovať. Keď je na 12 km. Ja mu sa pošlem ešte jeden. Mám kedy.
Dobre, tak mám po lietadle. Takže to úplne nevyšlo. Koľko ich ešte žije? Dík. Už žiaľ moc... Ale žijú. Žijo. Tak. Zameraj sa poriadne. Už počkám. Tak, jedna. Ne. Ešte jednu nabí. Pohode, čakaj, až sa zameráš. V kľude, zameraj sa pekne, máš čas. No ja to skúsim. Ešte mám jeden air darderík, ktorý chcem využiť. Určite. Ja to asi odlokujem. Ale malo by to trafiť, ja neviem prečo to. To sa mi nelúbi. To sa mi úplne nepáči. Flerujem. Dostal som naždiť. To není úplne hezké, pane Potre. Ne. HBB. Nice, to je mík. To bol mík. A ja teraz chcem hlavne zamerať jeho. Ak sa mi to podarí. Obe v 16 na tom nezáleží. Ty vole, rýchlo. A rýchlo raketu. Ne, raketu. Nevadí. Ale F16 dostala. Takže to som spokojný, že aspoň takto zafungovalo. Nevadí. Takže nejak tak. Jedna hra myslím, že bude adekvátna. Takže tak, to by boli asi tie dardery. Čiže v podstate taká kvázi ukážka, že tie rakety jestvujú, že sú v tej hre a že sú fajn. Proste keď tak mi napíšte, že ako ich hráte vy, ak máte prípadne nejaké triky z Ameriky, triky z Afriky a budem spokojný. A viem, že teraz som dlhšie nevydával. To je problém, ale už sa to pomaly lepší. Boli tam nejaké komplikácie nastali, takže vlastne teraz ako vydám Gripena, tak deň na to už dačo pripravujem, respektíve deň od tohoto videjka môžete čakať ďalšie. Takže tak, to bolo všetko. Asi tak z Gripeníka, mal to slúžiť ako taký update vlastne, lebo on mal iba, ježiš, čo to mal Sparrowy, Skyflash, ja neviem. Ne, super, ja neviem, niečo proste mal, nejaké raketky iné. A čaká sa môžem pozrieť. Nemal? Čo ja som teda hlúpy, alebo čo? Musel mať. A nevadí, viem, že proste niečo mal iné okrem tohoto. Takže tak, to bolo všetko. Tak, ak sa vám páčil, dajte lajčík. A do komentárov mi prípadne napíšte tie vaše rady a triky, ako hrať s tým Gripeníkom. Takže tak, to bolo všetko. A už čoskoro sa vidíme. Tak, majte sa.